nevyhnutnosťou je deň pred zákrokom pokožku oholiť. Dĺžka epilácie lightšírom závisí od ošetrovanej oblasti v priemere od 5 do 45 minút. Po zákroku bude pokožka mierne začervenaná, avšak pacient sa môže vrátiť k bežným činnostiam. Pre ideálny výsledok je odporúčané opakovať aplikáciu laserom 4 až 6 krát. Ideálny interval medzi ošetreniami sú 3 týždne. Odporúčame sa vyhýbať opaľovaniu 2 týždne pred a 2 týždne po ošetrení lightšírom. Takže epilácia nôh je hotová. Ako sa cítiš po ošetrení po zákroku? Bolo to bezbolestné. Super. A v tomto prípade ti teraz odporúčam, aby sme sa znova stretli za také 3 týždne, zopakujeme epiláciu. Čo sa týka starostlivosti o tvoje nožičky, momentálne si môžeš ich natírať nejakým hydratačným krémom. V prípade, ak by si cítila nejakú bolesť alebo nejaké drobné štipkanie, aplikácia nejakých ukludňujúcich krémov, v opačnom prípade by nemali nastať žiadne komplikácie. Ďakujem.